stredu 17. mája sa na pôde Mestského úradu uskutočnilo stretnutie občanov nespokojných s novým vedením elektrického vedenia formou nadzemných stĺpov na uliciach Vajanského, Duklianskej, Chrapčiakovej a ďalších spolu so zástupcami Východoslovenskej distribučnej. Spoločnosť nechala osadiť na týchto uliciach betónové stĺpy koncom marca. Pretože sme boli obviňovaní z toho, že sme nedodržali všetky možnosti a nevyužili všetky možnosti na to, aby to bolo urobené iným technickým riešením, tak sme si pozvali a na naše požiadanie tedy distribučná spoločnosť zastavila predmetnú stavbu a dohodli sme sa, že prídu medzi občanov a prídu medzi poslanecký zbor vysvetliť všetky tie jednotlivé postupy, ktoré ich k tomu viedli a motivácia, ktorá ich viedla k tomu, že navrhli takéto riešenie. V prvom rade treba povedať, že sme teda prišli ako zastupcovia Východoslovenskej distribučnej, aby sme sa stretli s poslancami, s primátorom a takisto aj s obyvateľmi miestnych ľudí, aby sme si teda nejakým spôsobom zhrnuli, aké sú možnosti, ak je aktuálny stav tejto stavby. Projektová dokumentácia sa realizovala na základe povolenia investičného zámeru, ktoré vydalo oddelenie komunálneho servisu na Mestskom úrade v roku 2021. Neskôr vydalo mesto požiadavku, v ktorej striktne žiada, aby vedenia boli uložené do zeme. Mesto dostalo nesúhlasnú odpoveď, a to hlavne z dôvodu finančnej náročnosti. Tento podzemný variant už od začiatku sme vedeli, že bude nákladnejšie nielen pre Východoslovenskú distribučnú, ale predovšetkým pre občanov a pre mesto. To znamená, že v pôvodnom variante, teda v tom variante, ktorý je postavený teraz a na ktorom sme pracovali, aj keď stavba je momentálne pozastavená, by to nestalo občanov ani mesto nič. Východoslovenská distribučná na základe právoplatného stavebného povolenia začala stavbu. Táto stavba je už v nejakom štádiu samozrejme rozpracovanosti a realizácie. Samozrejme prišli sme aj s tým, že stále existuje tu možnosť, aby sme išli do podzemného variantu, avšak toto riešenie je oveľa drahšie a samozrejme treba rátať aj s demontážou existujúcich podperných bodov. Niekto musí zaplatiť. 90 000 už vynaložené náklady, 70 000 na spätné úpravy výkupy a samotný odberateľ na to vyčíslí 90 000, počínam všetkých odberateľov. V štádiu vybavovania stavebného povolenia adresovala VSD všetkým odberateľom z dotknutých ulíc oznámenia o plánovanej demontáži existujúceho vzdušného vedenia a výstavbe nového, taktiež vzdušného káblového vedenia. Uviedli, že žiadne námietky zo strany obyvateľov neprijali. S tým, že im zaslala aj bezodplatnú návratku, alebo teda bezodplatnú obálku aj s návratkou, kde mali priestor vyjadriť vlastne svoju prípadnú nespokojnosť, konštatujeme, že nedostali sme jediný explicitný nesúhlas zo strany obyvateľov, aby nesúhlasili s takýmto riešením. Na oznámenie, ktoré VSD odoslala odberateľom, padla na stretnutí kritika zo strany nespokojných obyvateľov a tiež prítomných poslancov. Uviedli, že v oznámení chýba vizualizácia, aby ľudia videli, aké stĺporadie tam bude. V oznámení mal byť aj z hľadiska architektonického riešenia tých ulic nejaká schéma, že koľko tých stĺpov budú a prečo tie stĺpy sú niekoho, sú vlastne po výške nad domami. Veď to je tam obrovský betónový smog, viete, na tých uliciach. Že žiadny ako náčrt, žiadna ako situácia k tomu, žiadna vizualizácia. Teraz nám háčete z toho žolíka, alebo toho čierneho pekra, že bolo preinvestované, budú straty finančné a ďalšie vyššie náklady. O tom ste mohli predísť, keby ste nás seriózne informovali v tom septembri 2022. Ten text bolo oznámenie. Oznámenie na spôsob, že mi niekto príde skontrolovať teplú vodu, úroveň, koľko som spotreboval. Tam nebola veta. Vyjadrite sa, či by ste nechceli mať vedené v zemi. Je tam nejaká takáto veta? V tom úvode nie. Vy ste im oznámili, že bude takéto. Myslím, že priestor na poznámku tam bol priestor, možno sa vyjadriť mal každý odberateľ. Ako hovorí, nerobíme prvú investíciu, pak máme kopec obcí v rámci východného Slovenska a ľudia to využívajú štandardne bežne. Po vyšehodinovom stretnutí sa zúčastnení dohodli, že v najbližších týždňoch projektanti VSD navrhnú nové možnosti technického riešenia, ktoré si však vyžiadajú spolufinancovanie mesta a zároveň samotných odberateľov, teda obyvateľov dotknutých ulíc. Obávam sa tedy, že to celý ten inžiniering, ktorý robila distribučná spoločnosť a respektíve si objednali na to externú firmu, takže toto celé, tie súhlasy občanov a informovanosť občanov a nejakým spôsobom odkomunikovať to, čo ich to bude stáť, ako sa ich to bude dotýkať, toto celé asi bude musieť robiť mesto.